Milé dámy a páni, kamaráti, priatelia, je mi veľkou cťou vám oznámiť jednu dôležitú informáciu. Ja? No dobre, chystáme sa na zopár koncertov so všetkým, čo máme radi. To znamená s Ondrejkom Kandráčom, Števom Skrúcaným, Julom Selčanom a jeho Big Bandom, Duo La Fame, a bude tam ešte jeden špeciálny host. Špeciálny host, možno príde aj, nie kúzelník, ale možno príde aj Mirko Noga. Skrátka, bude tam všetko to, čo máme radi. Tešíme sa na vás. Viac informácií v popiske tohto videa, tam je aj link na to, kde si môžete kúpiť listočky, v ktorých mestách budeme vystupovať, ale hlavne príďte, pretože my sa na vás veľmi, veľmi tešíme. Všetko, čo mám rád, Gala. Čaute.